Možno aj vy ste si v týchto letných dňoch dávali otázku, ako zvládnuť horúčavy bez újmy na zdraví. Zvlášť ľudia s vysokým krvným tlakom pociťovali zdravotné komplikácie. Dobrá rada je nad zlato a nikdy nie je na zahodenie. Teplom sú najviac ohrozené deti, starší ľudia a chronickí pacienti. V podstate prevencia spočíva v pití väčšieho množstva tekutín a vyhýbaní sa priamemu slnku. Čo vám možno pomáha najlepšie? Voda a oddych, liehnuť. Tak keď som na zahrade, tá popod stromy. Najlepšie, bo čo? Chládok. Áno, chládok. Vraví sa, že všetko s mierou. Nemali by sme to preháňať ani s pitím tekutín. U pacientov s kardiovaskulárnym ochorením to môže vyvolať problémy. Tam treba prispôsobiť množstvo vody, po prípade prispôsobiť diuretika, čiže lieky na odvodnenie v horúčavách, dá sa ich trochu znížiť. A podľa toho, ako sa človek potí, priamo úmerne vlastne navýšime to množstvo vypitej vody. Dá sa povedať, že aké množstvo by sme mali v týchto horúčavách vypiť? Tak to ako znesie. Kto je zvyknutý na liter, tak treba zdať ten 1,5 litra. Hej. Kto vypije 1,5 až 2 litre, tak aspoň o ten pol liter aj liter tekutín navýšiť. Ani cestovanie na dovolenku nemusí byť stresujúce. Stačí dodržiavať isté zásady. V podstate piť vodu po malých dúškoch, nie naraz, a hýbať sa. Aspoň pocvičiť nohami. Ľudia, ktorí cestujú na dlhšie cesty, určite nesmú zabudnúť svoje chronicky užívané lieky, aby sa nestalo, že vynechajú lieky na tlak. Po prípade, ak v zlom počasí majú nižší tlak a o tom vedia, že tak reagujú, tak už ráno po prípade si znížiť dávku na polovicu. Horúča vám treba prispôsobiť aj našu fyzickú i psychickú záťaž. Prispôsobiť tomu zase aj oblečenie, skôr nejaké tienenie, takisto tú vodu nehľadovať, neodkladať proste, až kým dokončím prácu, vtedy sa napijem a najem, určite si robiť prestávky. Viacerí z nás využívajú i možnosti klimatizácie, nie vždy však vedia odhadnúť tú správnu teplotu nastavenia. Ťažko povedať, aká je ideálna teplota, ale nemala by byť nižšie nastavená ako nejaký 10 stupňový rozdiel od teploty vonku. Čiže ideálne možno by bolo tých 6-7 stupňov nižšie. Opatrní by sme mali byť najmä pri prechode z klimatizovaného auta či miestnosti do tepla. Pretože automaticky sa nám rozšíria cievy, zhromaždí sa viacej krvi v tých rozšírených cievach, v nohách, vo svaloch, nôh. A tým vlastne môže dojsť ku kolapsu, keď sa krátkodobo menej okysličí mozog.